V breakdance sa prakticky nesúťaží inak ako bitkou breakerov a inak to samozrejme nemohlo byť ani v Žiline na Slovensku. Skúsená porota bola zložená z európskych breakmacherov, Haniho z Nemecka, Futzborgového Gassamu z francúzskych Dev Dogs a domáceho Filka z bývalej slovenskej jednotky amatérov. Títo traja určovali víťazov v 6-minútovej bitke 4-4 a že to pri vzájomnej konkurencii Nemcov, Čechov, Poliakov a Slovákov nemali jednoduché. Najlepšie napokon dral žilinský breakstage, poľský tribal team, za čo si odniesol aj tučnú cenu 1000 eur v oblečení. Pokiaľ ide o svetovú kvalitu, tam by porota pustila len pár jednotlivcov. Kvalita nebola až taká dobrá v porovnaní s európskou či svetovou špičkou. Boli tu povedzme dvaja, traja dobrí z Čechov, Slovákov a Poliakov, ale tí najlepší v Európe a na svete sú samozrejme kvalitatívne vyššie. Videl som tu pár breakerov, ktorí začali s Futzborgami a potom išli na zem do trikov. Keď si tanečník tancuje, ale nechod dole, to bolo o ničom. Viac sa to blíži ku tancu, do frízov, do footworkov a je to bližšie stále, čím ďalej bližšie k tancu. Viac breaku z tejto akcie a nie len toho nájdete na Stream.cz, napríklad aj takýto beatbox.